Dobre, takže to bola 6. 7. A nie, to bolo... Toto je 7. To je matematika, viete? Aby ste vedeli, že to je sol. Sol, jedla sol. Nechutná sol. Áno, fuj. Dobre, odložíme na bok. Ďaká ti mi nohu. Jasné. Teraz? Ideme jesť sol. Áno. Máme to len takto, aby ste nám uverili. Áno, Dúfam, že nás je vidieť, akože. Áno. Takže Začíname prvá lyžička a klubili sme, koľko sme klubili? každá 3. Aha, 3, dobre. Dobre, takže plná. Áno. Trošku kyslé, či čo to je? Slané. Fuj. Druhá lyžička. Ja nevládem. Dobre. Hej, ty tam, 3. Oj, trpla mi celá papula. Dobre, takže Toto bolo naše video. Ľúbili sme vám 3 lyžičky každá soli, splnili sme. Ešte raz, aby ste verili, že to bola sol, kto sa najprv nekúkal. Žiadny cukor tu nemáme, lebo boli tam aj komenty, že nás to prosí dáte cukor. A ja viem, povedz ešte ty volačo. Bolo to strašne chutné a dúfam, že už to nikdy nebudeme musieť robiť. No a A ďakujeme za vašu pozornosť. áno.